Extrémne prejavy klímy 11. a 12. septembra. Chorvátsko. Vodná smršť pri ostrove Korčula. Taliansko. V Alpách napadol prvý sneh. Vodná smršť v Ligúrskom mori pri meste Varadce. Rusko. Lesný požiar v Borovoe. Voronež. USA. Hurikán Francine zasiahol pobrežie Louisiany. Lesný požiar v okresoch San Bernardino a Los Angeles sa rozšíril do mesta Wrightwood. Ohnivá smršť pri požiari v okrese Orange, Kalifornia. Zemetrasenie o sile 4,7 stupňa na juhu Kalifornie. Mexiko. Silné dažde spôsobili záplavy v obci Zihuatlan, Guatemala. Blesková povodeň v Huehuetenango, Pakistan. Zemetrasenie s magnitúdou 5,4 stupňa v provincii Chajbar Paštunchva. Laos. Provincia Vientiane zažíva rozsiahle záplavy. Bangladéš. Silné dažde vyvolali zosuvy pôdy pri meste Cox's Bazar. Zemetrasenie o sile 6,3 stupňa v Bismarckovom mori pri pobreží ostrova Nová Guinea. Indonézia. Erupcia sopky Levotoby. Nový Zéland. Erupcia sopky na White Island. Slnečná erupcia triedy M5 v skupine slnečných škvrn AR 3811. Udalosti, ktoré sa dnes dejú, sú veľmi vážne. Mnohí veria, že ich príčinou sú klimatické zbrane, no toto presvedčenie je výsledkom cieleného programovania určitej skupiny, ktorá nechce, aby boli odhalené skutočné príčiny. Nenechajme sa manipulovať.